bude plniť svoj licenčný beh a do behu číslo 6 nám nastúpi taliansky chrtík senior Zippo Libre na klinkách a spoločnosť mu budú robiť dvaja mladí Taliani, Dark Legend Baba Yaga, ktorá si bude plniť licenciu a taktiež licenciu si bude plniť Benito Amante Next Level. Pepčo je už v cieli, áno, prebehol nám už cieľovou rovinou. Tento beh a užil si ho aj jeho majiteľ. Záležitosť pre vypetov. A vyzerá, že by si dala ešte jedno kolečko, keby sa ťahalo. Nezabudnite dneska občerstvovať svoje psy. Solo racingu už môže nastúpiť, tak nám to ide ukázať. Z Nemecka. A nesie si v sebe svoju pôvodnú krv, naturálnu a Roza je už v dobehovej zóne. Na prvej pozícii máme Airu a na druhej Ginny. Aira si ide pre svoje víťazstvo v rozbehu nezadržateľne. Pozitívum je, že dievčatá sa nepovadili medzi sebou. A máme ich s dvoma dlhoprstiaťmi. Talisman von Schwarzenschwanz v červenom a Leica von Crafting v modrom. Do behu číslo 5 sa nám medzi tým pripravia vypetí Excalibur Kamiky v červenom a Your Welcoming Dog v red shirt. Benito Amante Next Level pôjde v modrom a Zippo Libre na klinkách pobeží v 7-6-0. A už tu máme z vypetej. Vyzerá to dobre s tým licenčným behom. Samozrejme počkáme si na výrok rozhodcov. Veľkáči sú na dráhe. Takže ide to zatiaľ veľmi vyrovnane. Modrá dečka zaujala prvú pozíciu, dobiehaná v tesnom závese červenou a čiernou. Štvoricu nám uzatvára biela dečka. Zatiaľ čierna dečka stále vo vedení, ale červená sa nám dostala teraz do vedenia, takže máme poradie červená, čierna, modrá. Modrá je na druhej pozícii, takže červená, modrá, čierna a biela. Takéto máme poradie našich veľkáčov. Krásny beh, pomenili si medzi